Vítajte v politickej aréne. Na opozičnom zhromaždení zaznel výrok študenta Mura, ktorý z pódia s nepríčetným výrazom tváre vyhlásil, že sa nás musia báť a mám pre vás dobrú správu, už sa nás aj boja, čo okamžite vyvolalo silné spoločenské reakcie. K situácii sa následne musela vyjadriť aj Lívia Pavlíková, ktorá upozornila, že práve podobné vystúpenia podľa nej odrádzajú mnohých ľudí od účasti na protestoch. Vo svojom stanovisku zdôraznila, že hoci je množstvo občanov sklamaných z aktuálnej vlády, nesúhlasia s tým, aby sa oslavy 17. novembra menili na politickú agitáciu, alebo aby sa menil význam slov ako sloboda a demokracia. Takže nebuďte ticho! Musia sa vás báť! Kričte! Musia sa vás báť! Takto znie láska a tolerancia. Viete, prečo bola drvivá väčšina Slovákov včera doma nie na protestoch? Nie, nebolo to kvôli dažďu. Ani kvôli tomu, že by boli spokojní s touto vládou. Ale kvôli tomuto. Kvôli tomuto labilnému Murovi, z ktorého ste urobili nositeľa boja za slobodu a zo vznešeného odkazu novembra 89 ste urobili politickú agitku, kde mávate dúhovými vlajkami a zjapete. Sláva Ukrajine! A na čelo tohto ročných oslav staviate tohto polopošuka len preto, že sa veľmi aktívne snažil zistiť, ako chutí Putinov pohlavný orgán. Množstvo ľudí je z tejto vlády sklamaných. Ja som určite jedna z nich. Ale spôsob, ktorým przníte slova ako demokracia a sloboda, ktorými sa sami zaštiťujete, je na hanbu. Síce sme si sľúbili lásku, ale nie homolásku, ani lásku k Ukrajine, ale k Slovensku. To je to slovo, ktoré odmietate, čo i len vysloviť. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.